Ten, čo leze po tej stene. Čo leze po stene. Toto není dobré. To, čo leze po tej stene. Ježiš, ne toho. To je to, čo sme videli. Červík. Ešte viac. Jak to máš? Chod doma! Vyberiem ti ho. No malého neber. A ja ukážem ho na kameru potom. Ten malý neplatí. Ber ho. Tak sa ho vyber. Oni vylezajú, rozmôžu sa. Ono. Ťahaj, reseťu. Počkaj si ho. Ja to na kameru, počkaj. Tak ona si to potom pošle, alebo... Ja som svoj video, čakaj. Bez si ťa seťu. Čakaj, je to iné? Áno, Seťu, som toto vykrcal potom. Seťu, ideš do toho. Počkaj. Neblázni. A nebudeš, keď to vypluješ sem naspäť 50. Dobre. No, ideš do toho. Ale rozžúvať. Aby som nestal. Rozžúvať. A to nebude. To vôbec nebude hnusno. No musíš to zjesť, to dá bielko. Rozžúvať to. Ideš.